Ahojte, ja som Naty a som účastníčkou LIV krúžkov už 2 roky. Krúžky sú pre mňa hlavne komunita. Komunita ľudí, kde sa viem naozaj otvoriť, kde zastanem, zreflektujem. Možno si aj ty mal situáciu, že si mal dilemu alebo si nevedel ako ďalej. Pre mňa to boli otázky ako napríklad mám pokračovať v nadstavbom štúdiu alebo ako využiť plný potenciál v práci, ako si nastaviť hranice s mojimi blízkymi. Čo mi naozaj najviac pomohlo bolo si vypočuť, ako títo účastníci v mojom krúžku, táto diverzná skupina, ľudia z NGO-iek, zo súkromného sektoru, mladí, starí, startupisti, tieto témy, ktoré som ja mala, ako oni ich možno prežili. Táto inšpirácia mi otvorila dvere, chodníčky, ktoré som ani nevedela, že existujú. Keď mám nápad, ako zlepšiť moje okolie, Slovensko, tak tu viem nájsť ľudí, ktorí mi dajú feedback, ponúknú mentoring a podporia ma v tomto nápade. Ak si sa aj ty našiel v niečom z tohto, tak neváhaj.